svetlo a tieň. Bez múdrych kníh, každý z nich musel sám nájsť ten smer, kde mesiac pláva tmou a svieti v hĺbke vesmírnych sfér. Čím zmerať čas a zo pár minút k hodinám nájsť vzdialený cieľ, hneď každý všetko vysvetliť chcel. Len z veľkých snov, s predstavou lákavou objavíš, ak trochu šťastia máš a s myšlienkou sa hráš. Bádať a sniť, nech človek môže múdrejší. BH Promo uvádza francúzsky kreslený seriál A prekročí tak svoj vlastný tieň. Bol raz jeden vynálezca. S ňou krúť, nesmieš však zabudnúť, nie si sám. Čo chce tu ďalej žiť, len dobro objav. V slovenskom znení účinkujú Marián Labuda, Dušan Kolár, Richard Trsťan, Braňo Holiček, Magdaléna Zimová, Viera Kučerová, Martin Veliký, Martin Matejka, Peter Varga, Marko Igonda, Roman Mihina a ďalší. Spieva Dara Rollins. Pasteur a mikroorganizmy. Myška. Kde sa tu vzala? Tam. Nič tu nie je. No jasné, pretože už zmizla. Áno, ale neodpovedáš na otázku. Kde sa tu vzala? Z toho koša! Všetci vieme, že myši sa rodia v odpadkoch, v špine. To si ľudia mysleli veľmi dlho. Spomínate si na túto postavu? Áno, áno. Je to Aristoteles. Grécky filozof. No jasné, Gréci sú za všetkým. Aj Číňania. Pravda, ale nebola vždy na strane Grékov. Aj tí najslávnejší z nich sa občas mýlili. A Aristoteles sa dopustil omylu, ktorý sa udržal skoro 2000 rokov. Pozrite sa. Žobrienky. Neskôr z nich budú žaby. Ako táto. Zvieratá majú mláďatá, ktoré sa im podobajú. Napríklad tamto žriebetko sa podobá na svoju matku, kobylu. Ale pre drobných nižších živočíchov, muchy, červí, hmyz platí niečo iné. Rodia sa samooplodnením, zlátok v rozklade. Trebá zblcha. Blcha je malá. Ale dnes vieme, že sú živočíchy ešte menšie, 100-krát, 1000-krát, miliónkrát menšie. Tento nový svet bol objavený až za veľmi dlhú dobu. Svet mikroskopický. A tak sa naň pozrime. Nie, vrátime sa do hĺbšej minulosti. Nevedia, čo chcú. Áno, to je ono. Sme v Holandsku. Holandské látky sú najlepšie na svete, madam. Látkam, ktoré vyrábame v Delfte, sa nič nevyrovná. Presvedčte sa sama. Je to naozaj kvalita. Anthony? Taká hrôza. No toto. Ale madam, čo je? Čo sa stalo? Madam! Aha. Ale čo tam robí to zviera? To je moľa, pane. Ale veľká ako hrom, hrozné. Táto šošovka zväčšuje 20-krát a doma mám prístroj ešte o mnoho silnejší. Anthony, mám kvôli tomu problémy. Máte predávať látky a nie strašiť zákazníčky. Anthony Leeuwenhoek nemal žiadne vedecké vzdelanie. Nehovoril ani po latinsky, ani po grécky. Mal ale jednu vášeň. Lupy a mikroskopy, ktorými pozoroval mikroorganizmy.
zväčšuje 300-krát, áno. A s jeho pomocou objavím aj maličké živočíchy. To je Leeuwenhoek. Myslí si, že svet tvorí zhluk malých neviditeľných zvieratiek? Maličkých zvieratiek? Ten má ale bujnú fantáziu. Má okoliesko navyše. Je to škoda. Dobrý chlapec, ale asi mu preskočilo. Sú to ozajstné živočíchy. Je ich veľa. A v jednej kvapke je toľko, ako obyvateľov v celom Holandsku. Ale že by sa plodili samooplodnením? Keď to tvrdí sám Aristoteles. Zase list z Holandska. Anton Leeuwenhoek pozoroval pod mikroskopom maličkého tvora, z ktorého sa rodí človek. To je škandál. Šokujúce? Páni, priznajme si, že existujú živočíchy neviditeľné voľným okom. A kde sa tu berú? Väčšina vedcov sa domnievala, že mikróby sa rodia samooplodnením zo špinavého šatstva a zhnitých potravín. To sa stalo predmetom sporov na viac ako 1 storočie. Tie živočíchy vyliezajú z toho kúska pokazeného mesa. Nevznikli samooplodnením. Meso napadli zárodky, ktoré prileteli zo vzduchu. Za vzduchu, ale kde sa tam vzali? Asi samooplodnením, píšu to rôzne knihy. Tak to uspôsobil Boh pri stvorení sveta. Všetko sa zmenilo až s príchodom Louisa Pastéra. Áno, Pasteur, Louis Pasteur. Študent Pasteur, umožníme vám vykonať maturitné skúšky z prírodných vied napriek zlým výsledkom z chémie. Ale čo bude s vami ďalej? Hoci nemal najlepšie známky, získava Pasteur doktorát a stane sa profesorom chémie. Pozrite sa dobre na tieto dve banky. Tekutina v nich je čírá. Ničím sa nelíšia jedna od druhej. Jedna je ale zazátkovaná, druhá nie. Počkáme si pár dní, čo sa stane. Dnes to bolo zaujímavé, čo? Pozrite sa. Tekutina v nezazátkovanej banke sa zakalila. Prečo? Narodili sa tam drobné živočíchy. Áno, sú to mikróby. Pozrite sa. Mikróby nachádzajúce sa vo vzduchu sa dostali do nádoby. Profesor Puše tvrdí, že sa mikróby objavia sami od seba, samooplodnením. No tak sa pán profesor Puše mýli. Pán Pasteur, čo to tu robíte? Nasávam tu mestský vzduch s mikroskopickými organizmami. Vy tomu veríte? Prosím, pán Puše. Ja som to vedel. V mestskom vzduchu sú naozaj mikróby. A rozmnožujú sa. Urobím si v tom jasno. Pán Pasteur, čo to máte za oblek? Je vám zima? Ale nie, len idem bádať. Ale a kam? Idem do chladných končín za čistým vzduchom. Taký seriózny mladík. Pane, pôjdeme ešte ďaleko? Až na vrcholce, kde je čistý vzduch. No tak dobre.
No tak poď, no. No, hej ty. Pán pastér, počkajte na mňa! Pán pastér! Pán pastér, ste tam? Počujete ma? No, pán pastér. Môžeme sa vrátiť, mám, čo som chcel? Tekutina v tejto banke neobsahuje choroboplodné zárodky. Je priamo z hôr a zostala čistá. Tá druhá bola vystavená prachu a mikróbom v mästskom vzduchu. A mikróby sa rozmnožili. Nemnožia sa samooplodnením. Ja som nechal uvariť tento odvar, takže podľa vašej teórie by mal byť čistý. Po 3 dňoch sa zakalil, vytvorili sa v ňom mikróby. To je dôkaz samooplodnenia. Pán Puše, mikróby sa tam dostali tadiaľto. A tieto mikróby môžu prenášať choroby. Verte mi, že na tú dobu to bola úplne revolučná teória. Tieto mikróby spôsobujú kvasenie vína? Možno. Áno, je to ohromne zaujímavé. Myslím, že to mám. Ochutnajte to. A tieto mikróby zasa menia víno na ocot. Prosím. Veď som vám vravel, že je to ocot. Myslím si, že mikróby spôsobujú choroby. Možno nám to pomôže ich liečiť. Poďme sa pozrieť na ovce. Na ovce? Je to pohroma, pán pastér. Ovce umierajú. Krv majú úplne čiernu. To je nešťastie. Keby si tak niečo vymysleli. A čo, sliepky umierajú tiež? Nie, tie sú čiperné. To je zvláštne. Baktérie plynovej sneti. Umierajú na ňu tisíce oviec. Tú chorobu zdoláme. Všimli ste si, že táto baktéria nenapadá sliepky? Myslím si, že viem prečo. Majú vyššiu telesnú teplotu. To znamená, že táto baktéria neznáša teplo. Ako si tým môžete byť taký istý? Doneste mi jednu sliepku. Alebo radšej 2. Sliepku na chodníku nenájdeš každý deň. Sliepočky nie! Na, na! Chyťte ich! Chyťte ich! Chyťte ju! Jednu vložte do nádoby so studenou vodou, pán Rux. A tú druhú zatiaľ nechajte tak, prosím. A je to... Uvidíte, prechladnutú sliepku zachváti plynová sneď. A táto zostane zdravá. No to som si myslel. Teraz vieme, ako oslaviť baktériu. Ohrejeme ju. Poďme pripraviť vakcínu. Pán pastér, pán Rosignol, veterinár z Puy vám odkazuje, že by bol rád, keby ste očkovali ovce proti plynovej sneti. Dobre, prijímam. Ale ešte nie sme pripravení, vakcína nie je overená. Ja som si istý, pán Rux. Dokážete si to predstaviť, deti? Pastér riskoval svoje meno aj celoživotnú prácu. Jeho vakcína nebola nikdy predtým vyskúšaná a on neváhal a verejne ju odskúšal. Musel mať odvahu, čo? 48 oviec. Očkovaciu látku dajte 24. Vyberte ich, páni. Vyberte si ich sám. Vakcíne je to jedno.
tieto. Nie, iné. Nie tieto. Verte mi, je to len hokus pokus. Pán Pastér, vydržali tie ovce. Môžem sa na ne pozrieť? Zatiaľ nie. Očkovacia látka zaberie o pár dní. Potom sa uzdravia. Pozor, nebezpečný prípravok je z krvi nainfikovanej baktériou plynovej sneti. A tento nebezpečný prípravok dostanú všetky ovce? Naozaj všetky? Presne tak, pane. Mali by sme byť pri tom. Chcel by som vidieť, ako overujete účinnosť očkovania. Uvidíte, bude to zábava. Dávate injekciu očkovaným ovciam? Áno. Prečo nie tým ostatným? Ak na tom trváte, môžem. Nie, chce vás zmiasť. Nie, radšej týmto. Tak už sa konečne rozhodnite. Tak tieto. Nie, tamtie. A čo keby som začal vami, páni? Nie ste očkovaní, takže si môžeme byť istý výsledkom smrťou. Musíme 2-3 dni počkať. Tieto ovce umrú na sneď a tieto prežijú. Prídem o 3 dní. Nebojte sa, všetko bude dobré. Hurá! Sláva! Hurá! Sláva! Pán Pastér! Hurá! Pán Pastér! Vítajte! Pozrite. Tie bez očkovania sú mŕtve. A pozrite sa na očkované. Pastérova sláva obletí svet. On však bude musieť prekonať ďalšiu etapu, tú najťažšiu, ak chce uzdravovať ľudí. Lekári netušili, že môžu prenášať mikróby z jedného chorého na druhého a ľudia po tisícoch umierali na infekčné choroby. Pane, ten váš nástroj je nutné dezinfikovať teplom. Inak by ste mohli tú infekciu šíriť ďalej. Čo? Ako sa opovažujete dávať mi rady? Veď nie ste ani lekár. Vy ste, pokiaľ viem, len obyčajný chemik. Ale viem, že zárodky vyvolávajú choroby. Reči, zárodky sa tvoria z chorôb. Nechcete kázať lekárom o medicíne? Pane, keby som bol chirurg, tak by som používal len dokonale čisté nástroje a nezabúdal by som si čo najlepšie umyť ruky. Čo? Má besnotu, musíme ho zabiť. Som smedný. Veľmi. Strašné. Nič nevidím, vôbec nič. Možno chorobu nespôsobujú mikróby, možno je to jed. Viem určite, že mikrób napadne nervovú sústavu a pomaly sa dostáva k mozgu, a to z miesta uhryznutia. Pozrite sa, ak ho vstrekneme priamo do mozgu, smrť nastane okamžite. Ten mikrób je príliš malý, nie je vidieť ani pod mikroskopom. Ale je tu, môžeme ho zničiť. Chápete to, deti? Neviditeľný nepriateľ nesúci smrť vírus. Dnes to vieme. Vírus besnoty. Vtedajšími prístrojmi ho nebolo možné vidieť. On však vedel, že existuje. Vakcína, pripravená z oslabených mikróbov besnoty, by mala ochrániť psa pred nákazou. Teraz mu naočkujem tú najsilnejšiu možnú dávku. Očkovanie zabralo. Ten pes je úplne zdravý, pán Rux. Ale očkovať človeka a riskovať, že ho nakazíme besnotou, odvážili by ste sa? To neviem, priateľu. To je ohromná zodpovednosť. Možno by som mohol začať u seba.
Bože, ten besný pes ho pohryzol na celom tele. Chudák Jožko. Je s ním amen. Je tu ešte nádej. V Paríži žije vraj človek, ktorý robí zázraky. Vieš, Pasteur. Chcú s vami hovoriť manželia Majstérovci. Privedli syna Jozefa, ktorého pohrízol besný pes. To je snáď pokyn osudu. Nech idú ďalej a poproste doktora Granchera, nech príde. No vidíš, chlapče, my ťa z toho dostaneme. Á, Grancher. Je hrozne pohryzený, nie je nádej. O pár týždňov umrie, hádam, jedinou šancou je... Tá vaša vakcína je hotová? Áno, ale nikdy som ju nevyskúšal na človekovi. Je to naša jediná nádej, budeme ho očkovať a to okamžite. Poďme. Posledná dávka, najsilnejšia, zachráni ho. Alebo zabije. Musíme zase čakať. Vďaka, pán Pasteur, zachránili ste ho. Kúpte si noviny. Noviny. Pasteur premohol besnotu, jednu z najstrašnejších chorôb. Kúpte si noviny. Noviny. Najnovšie správy! V Rusku besnotu nedokážeme liečiť. Musíme ich poslať do Paríža k Pasteurovi. On to dokáže. Odložte si kabát, dám vám injekciu. Ste pripravení? Готов. Хорошо. Rusi sú vyliečení. Poďme na Angličanov. Začína podpisová akcia a zbierka na Pasteurov ústav. 25 frankov. Viac nemám. Dávam 50 centimov. Môžem dať 5000 frankov. Brazílsky cisár 1000 frankov, ruský cár 97 000 frankov, turecký sultán 9000 frankov, pani Buzikotová 250 000 frankov, Jozef Majster 5 frankov. Spolu viac ako 2,5 milióna frankov v zlate. Tu budeme môcť konečne pracovať a vyučovať naše metódy. Pán Sadi Carnot, prezident republiky. Pasteur bol prvým skutočným mikrobiológom. Zvíťazil nad mnohými nákazlivými chorobami. Záškrtom, morom, týfusom, cholerou či tuberkulózou. Pracovníci jeho ústavu objavili rôzne druhy liekov a mnohí získali za svoje bádanie Nobelovú cenu. A viete čo? A ja by som si dal pohár mlieka. Samozrejme, že pasteurizovaného. Teplom, ktoré zabíja mikróby. Je výborné a bez mikróbov. Bádať a sniť, nech človek môže múdrejším byť. Roztáčať zem a... Na slovenskom znení ďalej spolupracovali. Preklad Ingrid Hohošová. Text piesne
Juraj Jurežák. Zvuk Antonín Nemec. Réžia Viera Kučerová. Vyrobila tvorivá skupina Josefa Petráska v roku 2009. A históriu závratných zmien, kto sa hneď vzdá, nič nespozná.